Adam Zajac, ako sam mali papagajac, naučio lijetać. Bol raz jedan mali papagajac, ktorý njemal oca, len mamu. Keď prvý krát otvoril oči, videl, že leží niečom teplom a mekom. Potom spozoroval svoju mamu, ktorá lietla oko hniezda, a potom k njemu zlietla do hniezda. Donesla červa a mali papagajac nevedel, čo je to. Mama videla, že jej si nevie, že sa to má zjesť, tak ho zjedla sama. Potom odletela a priniesla druhého červa. Ponúkla synovi a ten ho zjedol. Veľmi mu chutil. Na druhý deň zase videl mamu, ako lieta, tak ju poprosil, aby ho naučila lietať, aby si sám chytal červy. Mama mu povedala, že je už večer, že ho naučí zajtra. Svitlo ráno. Mama ho začala učiť o svete okolo neho, o základoch lietania, že bývajú hniezde v džungli, že on má perie modrej farby, že má kývať krídlami a chce lietať, že si má zapamätať, kde bývajú, kde im je hniezdo, a opísala mu, ako hniezdo vyzerá z vonkajšej strany. Spustila ho na zem, aby sa neuderil, ak spadne z výšky. Malý papagájec ju počúval, začal kývať krídlami a zlietol. Letel najskôr nízko, potom vysoko a spozoroval, že svet vyzerá taký, ako mu opísala mama. Dorotea Salaj, Dorča Vladimir, Nezakončená vojna. Na veľkom sedliackom dvore, za veľkým stohom slami, hrali sa na vojnu sivý kocur Mišo, vždy nahnevaný pes Dunčo a susedov kohut Hrebeniar. Vojna trvala už celú hodinu a víťaza nebolo. Kocura Miša nemohol dolapiť ani pes Dunčo, ani kohut Hrebeniar. Dunčo štekal tak hlasno, až sa stohň triasol, ale nevyplašil Miša. Hrebeniar kikirikal tak hlasno, že ho počuli sliepky až v 13. susedovom dvore. Zliesť zo stohu sa bál, že mu kocur Mišo zahryzne do červeného hrebenia. A kocur Mišo sa učopil po tkanej diere tak, že by ho nik ani vidieť nemohol. Po chvíli, keď videl, že výsledok vojny je ešte za humnami, dohodli sa, že kohút Hrebeniar a kocur Mišo zautočia na Dunča. Ako náhle kocur mravčaným vydal poveľ na útok, kohút iba preletel z ohrady na kurin, ale dolu nezišiel. Kocur Mišo sa pritajne dopazil k Dunčovi.